20. júna sa uskutoční podujatie na podporu pre deti s onkologickým ochorením. Aby som bola presná, ide o benefičný koncert s vernisážou s názvom Umenie pre deti. Tento koncert sa uskutoční v Senci v hoteli Zátoka so začiatkom o 15. hodine. To sú také tie základné informácie. Oveľa viac nám ale povie v tejto chvíli už organizátorka tohto podujatia, Dominika Košutová. Dominika, vitajte. Dobrý deň. Ako vôbec vznikla táto myšlienka? Táto myšlienka vznikla úplne spontánne, tým, že som maliarka a malujem aj voľne predanie diela, tak počas korony, keď sme neučili, neboli sme v školách, som trošku viacej malovala. A začala som si uvedomovať, že prestali akoby fungovať iné ochorenia. Proste korona. A dostala som taký proste nápad, že tým, aby sa nezabudlo proste aj na iné ochorenia, na iných ľudí, ktorí trpia nejakými vážnymi chorobami, že by som im chcela nejako pomôcť. Ja som najprv špekulovala, že vlastne dám iba môj obraz do nejakej aukcie a za tú aukciu, za tie peniažky vlastne, ktoré za to dostanem vlastne, prispejem na detskú onkológiu. Prečo práve detská onkológia inak? Detská onkológia preto, lebo už od malička som nejakým spôsobom priťahovala deti a aj som matkou. Takže mám k tomu nejaký ten vzťah a ešte aj študujem tie malé deti. Tak tie nevinné stvorenia, čo majú čisté dušičky, má vždycky nejakým štýlom chytia za srdce, takže asi týmto smerom som sa pohla. Verím tomu, že aj dospelí trpia, samozrejme, ale študujete, viac sa prikláňam pedagogický v tejto smer. Dobe áno, k tým detičkám. Ako bude celé toto podujatie vyzerať? Ako bude fungovať? Viem, že vy ste už oslovili niektoré základné školy, na ktorých tie deti kreslia už obrázy, však? Alebo obrázky? Áno, tým, že pracujem na základnej škole Novej dedinke, tak v prvom rade to bola naša riaditeľka, ktorá keď vlastne počula tento zámer, tak okamžite povedala, že veľmi rada to také niečo podporí. Potom som zapojila, alebo snažila som sa zapojiť do toho aj inú školu. Nechcela som, aby to bolo vlastne prepchaté, keďže to robím prvýkrát, tak mám predtým rešpekt. A poznám riaditeľku aj na základnej škole Mlínskej, ktorá je takisto veľkodušná. A keď som jej o tomto pláne povedala, tak s nadšením povedali tiež áno. To bol taký ten prvý krok, že chceli takúto akciu alebo činnosť podporiť. Takže zapojila, urobili sme prihlášky, ktoré sme poposielali rodičom, ktorí sa chcú zúčastniť, lebo vlastne nie len tie deti sú účasťou, ale tým, že ich deti malujú, sú účasťou, dôležitou súčasťou tohto aj rodičia, ktoré vlastne podporia zase svoje deti. Čo všetko vlastne na tom podujatí bude? Bude tam teda takáto aukcia s obrázkami týchto detí, ale ja viem, že vy ste tam do toho zapojili ešte ďalších ľudí však. Nie je to aukcia. Každý jeden obrázok, čo deti malujú, bude na predaj za 20 eur. Je jedno, či tie deti majú nejaký ten výtvarný predpoklad, alebo nemajú. Vlastne chcela som dostať do popredia všetky deti na rovnakej úrovni, lebo vlastne všetci sme na rovnakej lodi. Vlastne, aby sa deti prejavili so všetkým tým, čo majú, bez toho, aby ich niekto komentoval, že to nezvládnu. Mimochodom, čo najviac kreslia po tom období korony a potom, že teda opäť konečne sú v škole? Mám žiakov, ktorí kreslia komiksy. Radi sa v tom, ale zistila som, že veľmi inklinujú aj knihám a z týchto kníh si robia svoje vlastné príbehy a dávajú do toho sami seba. Že vlastne oni sa ocitajú akoby v kvázi nejakom filme komiksovom a sú nejakými bojovníkmi, väčšinou chlapci to takto majú, dievčatá sú skôr tými vílami a tie víly alebo nejaké zvieratka dávajú, ale na toto som určila presný žáner,
detský najemný autoportrét, kde vlastne zobrazujú sami seba. Najkrajšou časťou toho všetkého je, že všetci sa namalovali s úsmevom. Každý obraz, každé dieťa na tom obraze je iné. Proste stále črty sú rovnaké, že majú očka v tom na pusinku, nožtek, ale každé dieťa je iné a na tom obraze je to tiež tak. Ale na každom obraze je úsmev. Proste, a týmto vyjadrím, že je to deti pre deti. Mm-hmm. Deti svojou odhodlanosťou, svojou šikovnosťou, svojimi ručičkami, farbami, plátnom, ktoré zakúpili tiež, plátna farby zakúpili školy. Oni týmto prispeli, myslím, že už je okolo to vyše 80 tých detí, ktoré malujú a stále sa hlásia tie detičky, že by vlastne chceli pomôcť. Jasne. Takže vlastne, kto príde do Senca, do toho hotela, môže si kúpiť buď takýto obraz, ale má ešte šancu zažiť aj iné veci. Aké sú to? Áno, takže to bola jedna z myšlienok, ale tým, aby, keďže súčasťou sú deti, potrebovala som nejaký vhodný program, ktorý by zaujal, lebo keby tam prišli iba deti sa pozrieť na svoju vernisáž, ako to robia bežne umelci, nebolo by to pre nich zábavné. Bolo by to pre nich moc konzervatívne. Takže skúšala som sa ozvať aj iným umelcom, ktorí sa do toho zapojili a veľa mi z nich podalo pomocnú ruku. Prvým z nich bol Tomáško Botlo, ktorému keď som také niečo povedala, navrhla, tak vlastne hneď povedal, že dobre, že platí, že aj keď viete, že tí umelci sú v dnešnej dobe veľmi v pozadí, nemohli vystupovať, nemohli a to leto, čo teraz vlastne majú šancu niečo zarobiť, tak veľmi si cením, že mohli. Mohli. A nie len on teda, ale je v tom ešte aj Richard Rikon, Kmeťo Band, Kmeťo starší, potom Mirka Balanciová, Alex Botlo, to je tuším taký začínajúci reper, potom Mamboleta, to je tanečná skupina, ktorá vlastne predvedie svoju tanečnú choreografiu, ale zase chce do toho zapojiť aj decka, aby nejakým spôsobom pár krokov ich tam naučila alebo niečo také. Jednoducho môže to byť veľmi... A ešte Roman Krško. Pardon. Aby som spomenula všetkých, ešte je tam operný spevák Roman Krško, ktorý je tiež veľmi dobrý operný. Dobre, je ešte niečo podstatné, čo by sme nemali zabudnúť a čo by ste chceli pripomenúť a na záver by sme pozvali našich divákov práve v nedeľu na túto akciu? Takže... Na tej akcii, ak si sú aj umelci, iní výtvarníci, ktorí tým, že videli mňa, že som ochotná dať aj svoje dielo na predaj, na túto vlastne benefičnú akciu, že kvázi mám to, obraz je na predaj, ale peniažky vlastne poputujú z predaja, takisto pre tú onkológiu. Keď to videli vlastne maliari, ktorí ma poznajú, tak sa k tomuto tiež priklonili a dali aj svoje diela. Je tam v tom zapojená maliarka Alna Adamiková, Alna Vargová, Miro Dzuro, Michal Papánek, Ingrid Cušková. Takže čím viac, tým sa zapájajú do takýchto vecí a čo si veľmi vážim, lebo hovorím, že po tej umeleckej stránke je to také, že sami umelci sú vlastne nejakým štýlom utlačení a prispievajú týmto spôsobom ešte na takúto akciu. To znamená, že kto má rád umenie a chce ešte vlastne urobiť dobrú vec, prispieť na detskú onkológiu, môže si na tejto akcii kúpiť obraz. Ja by som to len zhrnula, že bude to 20. júna v Senci, v hoteli Zátoka. Celá akcia sa začína o 15. hodine. Ja vám ďakujem za všetky informácie a týmto vás, milí diváci, srdečne na túto akciu v nedeľu pozývame.